Trnava utrpel prvú prehru sezóny na tehelnom poli. Opäť bude musieť čakať, už mu asi ani nie je súdené nad Slovanom vyhrať. 8 rokov Trnavčania neporazili Slovan, hoci to vyzeralo po prvom polčase nádejne, nevyhrali ani teraz. Šimon dal ich vedúci gól nádhernou strelou v 36. minúte, ale potom prišla smršť, prišiel uragán. V 5. minúte Nemec po rohovom kope 1-1, v 9. Titel po ďalšom rohovom kope 2-1, v 15. Gomez 3-1, pred 23 tisíc divákmi Slovan víťazí 3-1 a priblížil sa k Trnave. Takže Trnava má 31 bodov, prvý FC Košice 30, tretí a štvrtý Slovan s Prešovom 27 bodov, takže všetko je naďalej otvorené a možno, že posledné kolo opäť za čo naznačí. Opakujem, Slovan hrá v Dubnici, tam to nebude ľahké, naopak Trnava privíta Rimavskú sobotu, čo značí, že by mala udržať vedenie v tabuľke až do jary. Ale to sa uvidí o týždeň.